Príbeh dvoch stratégií. Trump sa vrátil do Bieleho domu. Výkonné nariadenia pribúdajú, spojenectvá sa otriasajú a globálne trhy sú v napätí. V Pekingu však pokračuje deň za dňom. Trump pre Čínu nie je hrozbou. Je dôkazom americkej roztržitosti a oslabovania liberalizmu. Trump naznačuje podmienečnú podporu Severoatlantickej aliancii. Pobaltské krajiny sa urýchlene snažia reagovať. Čína nenápadne uzatvára novú železničnú dohodu s Kazachstanom. Od roku 2013 investovala do logistiky naprieč Euráziou viac než 60 miliárd amerických dolárov. Jednoducho buduje vzájomnú závislosť tam, kde sa spojenectvá oslabujú. Trump označil klimatické dohody za podvod. Čína zase počas 48 hodín podpísala dohody o čistej energii v hodnote 5,2 miliardy dolárov. S 80% výroby solárnych modulov a kapacitou na rafináciu lítia ponúka kapitál tam, kde iní ponúkajú opatrnosť. Kým Trump kritizuje globálne inštitúcie, Čína sa obracia k nenápadným alternatívam, ako je regionálne komplexné ekonomické partnerstvo, ktoré teraz pokrýva 30% svetového HDP. Clá rastú, nasleduje napätie. Niektoré čínske firmy však expandujú, presúvajú výrobu, absorbujú vývoz. Nie je to bezstreníc, no nie je to ani paralýza. Trumpová Amerika je hlasnejšia, asertívna a reaktívna. Prístup Číny? Metodický, dlhodobý, často menej viditeľný. Nejde jej o mediálnu pozornosť, ale o formovanie systémov.